Запад говорит Украине. Теперь я скажу неприятные слова, но я их произнесу. Запад говорит Украине: ребята, у вас возможности до конца года решить все свои вопросы. Отвоевывайте территорию, сколько сможете. Мы вам даем для этого все. Сейчас и атакамсы дадим, и F-16, все дадим. Кроме ядерного оружия. До конца года что отвоюете, ваше, что не отвоюете, стол переговоров. Это то, что говорит Петр Павел. Это то, что говорят неофициально. Мне же рассказывают участники переговоров. Это то, что говорят неофициально лидеры западных стран. Без протокола. Ukrajinský moderátor a novinár Dmitrij Gordon natočil videoc so svojou manželkou a vykreslil natvrdo, aký osud čaká Ukrajinu po nepodarenom samite NATO vo Vilniuse. Gordonova o 17 rokov mladšia manželka a novinárka Alesia Bacman bola súčasťou jeho videoctu a došlo na tému osudu a budúcnosti Ukrajiny. Gordon sa v tom okamihu rozhodol, že povie na rovinu, čo sa hovorí v zákulisí v najvyšších kruhoch ukrajinskej politiky a hlavne počas vyjednávania ukrajinských delegácií s Američanmi, Britmi a hlavne v Severoatlantickej aliancii. Podľa jeho informácií má český prezident Petr Pavel, ktorý o tom už hovoril na okraj samitu vo Vilniuse, úplnú pravdu a je to bohužiaľ pre Ukrajinu presne tak, ako to Pavel vysvetlil. Ukrajina má čas do konca tohto roka. Západ dal Ukrajine v zákulisí de facto ultimátum. Všetko, čo do konca roka dokáže Ukrajina dostať a vybojovať na Rusoch, to jej zostane. Čo nedokáže vybojovať, to sa dostane na stôl vyjednávania s Ruskom o ukončení vojny niekedy na konci tohto roku, respektíve začiatkom roku 2024. Do tej doby NATO a Západ dodajú Ukrajine všetky zbrane, ktoré majú na skladoch, vrátane rakiet dlhého doletu a také MS na ostreľovanie Krymu a hlavne Moskvy a dôjde aj na dodávky niekoľkých kusov stíhačiek F-16. To všetko Ukrajina do konca roka dostane. Ale problém je v tom, že Ukrajina má čas iba do konca roka. Potom spojenci vojenskú pomoc Ukrajine obmedzia a budú požadovať, aby Ukrajina začala o konci vojny vyjednávať s Rusmi. Rusko sa malo po uvalení sankcií položiť rovnako ako na začiatku 90. rokov. Ale tentoraz zastavenie prísunu tovaru zo západu ku kolapsu v Rusku neviedlo. Toto a takto natvrdo podľa Gordona zaznieva v zákulisí pri rokovaniach Ukrajincov so zástupcami NATO. Jeho žena z toho bola úplne zlá. Je to totiž tvrdá realita. Ukrajina poslúžila ako zámienka na vyprovokovanie Ruska na inváziu na Ukrajinu, aby kolektívny západ mohol na Rusko uvaliť zničujúce ekonomické sankcie podobné vodíkovej bombe. Rusko sa malo zrútiť a Rusi mali výjsť do ulic a zvrnúť Putina, pretože obchody a krámy mali byť prázdne, v Rusku mal nastať hlad a bieda. Presne ako sa odohralo začiatkom 90. rokov, keď došlo k pádu komunistickej strany Sovietskeho zväzu, ktorá nebola schopná zaistiť zásobovanie v ruských obchodoch ani základnými potravinami. Regály obchodov boli prázdne aj v samotnej Moskve. Ekonomický kolaps a prázdne obchody v Moskve vyniesli v roku 1990 z ulice k moci Borisa Jelcina. Všetko sa totiž dovážalo z krajín RVHP, ale po prevratoch vo východoeurópskych krajinách v roku 1989 sa dodávky tovaru do ZSSR zastavili. Toto sa malo zopakovať minulý rok po uvalení sankcií na Rusko. Lenže tentoraz zastavenie dovozov tovaru zo západu do Ruska ku kolapsu v Moskve a nikde v Rusku neviedlo. Rusko sa od roku 2014 stalo potravinovo sebestačnou krajinou a čo ruský priemysel nevie vyrobiť, to sa dováža z Číny a z krajín BRIC. A vlastne z celého sveta, zo 150 krajín sveta. Okrem toho, kolektívny západ neúspel v presviečaní krajín sveta, aby sa pripojili k sankciám proti Rusku. K tým sa pripojili 3 výhradne len krajiny tzv. Kolektívneho západu, iba 45 zo 195 krajín sveta. To iba ukazuje na to, že 150 krajín sveta nepovažuje ruskú inváziu na Ukrajinu za niečo, čo by bolo dôvodom na uvalenie sankcií, čo samo o sebe znamená, že tieto krajiny vidia minimálne určitú oprávnenosť Ruska na kroky, ktoré zvolilo proti Ukrajine. Ukrajina mala jediný cieľ, vyprovokovať Rusko na inváziu na svoje územie. Nič ďalšie sa od nej neočakávalo, režim v Rusku mal padnúť pod sankciami. A to je samo o sebe potvrdením neúspechu západnej koalície v pláne na izoláciu Ruska. A nie len, že sa nepodarilo Rusko izolovať, ale západné sankcie na Rusko navyše vydesili Čínu, ktorá po dlhej dobe váhania sa naplno pustila do projektu odchodu od amerického dolára a na posilňovanie vzťahov s Ruskom. A to nemal Západ vôbec v pláne, keď uvaľoval sankcie na Rusko. Cieľom nebolo oslabiť americký dolár, ani naštartovať cestu krajín tretieho sveta na cestu odchodu od amerického dolára. To je pre kolektívny západ niečo, k čomu nemalo dôjsť. Cieľom celého projektu od roku 2014 bolo vybudovať z Ukrajiny hotové antirusko prestúpené nacistami a nacistickými symbolmi a morami, aby to vyprovokovalo Rusko na inváziu na Ukrajinu. Volodymyr Zelenský na bezpečnostnej konferencii v Mníchove 20. februára 2022.
a kolektívny západ šliapal na plyn celých 8 rokov. Kyjevský režim prijímal protiruské zákony ako na bežiacom páse, zákony na zákaz ruštiny v školách, potom na úradoch, potom v službách a v obchodoch, no a nakoniec aj v tlači. Zákony na zákaz ruskej literatúry. Zákaz činnosti najväčšej ukrajinskej a silne preruskej partaja strany regiónov. A celých 8 rokov pálila ukrajinská armáda na Donetsk a ďalšie mestá delostrelecké granáty a rakety, ktoré zabíjali civilistov a deti. Ale Kremeľ a Putin stále nič. Stále sa nemal k invázii. Celé sa to zmenilo vo chvíli, keď americkí poradcovia navrhli Zelenskému, aby Ukrajina začala presadzovať na verejnom fóre právo Ukrajiny na vlastný zbrojný jadrový program. A presne to Zelenský urobil, keď o tom začal hovoriť už v lete roku 2021 a nakoniec túto požiadavku predniesol na Mníchovskej bezpečnostnej konferencii 20. februára 2022, teda 4 dni pred ruskou inváziou. Celých 8 rokov kolektívny západ používal Ukrajinu ako tyč, ktorú šťouchal do ruského medveďa, aby Ukrajinu napadol. Až hrozba Zelenského, že začne program výroby vlastnej jadrovej kapacity dotlačilo Vladimíra Putina k tomu, že vtrhne s armádou na Ukrajinu. Američania a kolektívne západ sa dočkali. Konečne po 8 rokoch sa podarilo Rusko vyprovokovať na inváziu na Ukrajinu. Preto boli západné sankcie uvalené na Rusko tak rýchlo, pretože boli 8 rokov dopredu pripravené a nachystané. Lenže efekt sankcií sa nedostavil. Na Rusko nefungujú buď vôbec, alebo len s veľmi malým dopadom, ktorý nie je natoľko silný, aby viedol k nepokojom v Rusku, k občianskej nespokojnosti a k protestom. Toto sankcie jednoducho nezariadili. Rusko je totiž, na rozdiel od začiatku 90. rokov, proti prerušeniu dovozu západného tovaru na ruské trhy imúne. Zelenský v komediálnom programe s pištoľou pri hlave. Čoskoro to už nemusí byť len skeč z komediálnej scénky, ale drsná realita na konci kariéry jedného politika, ktorý priviedol na smrť 100 000 vlastných občanov. Nikdy totiž Západ nemal v pláne niečo také šialené, ako je myšlienka alebo úvaha, že by snáď ukrajinská armáda porazila Rusko ako jadrovú veľmoc a vytlačila ho z Donbasu a z Krymu. Nikdy nebolo v pláne, aby niekto po Ukrajine niečo také požadoval. Rusko malo byť porazené čisto a iba sankciami. Putinov režim sa mal zrútiť, k moci sa mala dostať nová vláda, prezápadná verchuška, a ak by to dobre dopadlo, nová ruská vláda by vrátila Ukrajine priestor Donbasu a možno, ale naozaj len možná, by Kremeľ vrátil Ukrajine aj Krym. Ale skôr nie, pretože taký pozitívny vývoj sa neočakával, iba sa počítalo s tým, že zapačiky v generálnom štábe ruskej armády nariadia ruskej armáde vrátiť sa do kasární v Rusku a Donbas by zostal na pospas ukrajinskej armáde. Krym by ale podľa všetkého Rusku zostal aj po prípadnom prevrate, aj keby sankcie viedli ku kolapsu Putinovej vlády. Ukrajincom ale toto nikto nepovedal. Ukrajincom nedochádza, že Západ nikdy nepočítal s tým, že by ukrajinská armáda mohla ruskú armádu poraziť. Porážka Ruska mala prebehnúť po uvalení sankcií v Moskve, nie na frontovej línii. Tí inteligentnejší to možno tušia, ale väčšina Ukrajincov si dodnes myslí, že Západ pomáha Ukrajine kvôli tomu, aby AFU porazila a vyhnala z Ukrajiny ruskú armádu. Len malej časti Ukrajincov dochádza, že tá pomoc Ukrajine je iba maskirovka, neplánovaný vývoj, s ktorým pôvodný plán nepočítal. Ruský režim mal už teraz byť zrútený po sankciách a v Rusku mala byť nová vláda. K tomu však nedošlo. A Západ teraz nevie, ako to zamaskovať, a tak vyzbrojuje Ukrajinu, aby to ako nevyzeralo tak trápne, že najprv od roku 2014 celú Ukrajinu štve proti Rusku, ale potom jej ani nepomôže, to by jednoducho vyzeralo na medzinárodnej scéne divne. Lenže pravda je taká, že nikto na Západe neverí, že by ukrajinská armáda Rusov porazila, teda s výnimkou naozaj tupých českých, slovenských a poľských politikov, ktorí majú modré knižky, nikdy na vojne neboli, ale o to zelenšie majú mozočky, čo zdôrazňujú kabelkami a iné, rídzo-vojenské výstroje v civile. Kabelková tankistka v úlohe ministerky obrany Jana Černochová. O to drznejšie potom pôsobia výroky českého generál-prezidenta, ktorý vypúšťa balóny oznamujúce skorý pád do reality ohľadom osudu a budúcnosti Ukrajiny. Do žatvy to nebude, ale do konca roka áno. Zelenský už strihá meter, čo skoro to príde. Vila na Floride už volá, hola, politický azyl volá. A nebudú to Rusi, ktorí pôjdu po Zelenskom, nie. Pôjdu po ňom jeho vlastní ľudia, rozviedky GUR a SBU pod novým vedením, pôjdu po ňom otcovia od zabitých chlapcov, ktorým Zelebuben zobral syna a nechal ho zabiť v Mesomline na Donbase. Zelenský sa z komediejanta stane tragédom, a to so všetkým. Gordon to už predosiela a nebude to pre súčasný ukrajinský režim nič pekné, až sa Ukrajinci začnú pýtať, prečo teda posielali svoje deti na front umierať, keď nakoniec nič z toho nebude, keď front sa nikam neposunula, keď nakoniec je z toho vyjednávanie o konci vojny v tých líniách, na ktorých zostal stáť front. Naozaj by som potom nechcel byť v koži ukrajinských odvodných komisárov, generálov a samotného Zelenského.